Nazdar, vítaj kopačkové, vítaj pri ďalšom veľkom unboxingu. Sice to trvalo cca 2 týždne, ale znova som opäť objednával z Eleven Team Sports, pretože prišlo strašne veľa noviniek. Ja som si nejaké z nich objednal a v tomto videu mám jedno prekvapenie pre vás. Takže určite sleduj až do konca, teda to prekvapenie by malo byť v tejto krabici. Hodnota tejto krabice je MOC 840 eur, ak sa nemýlim. Ja to teda rozbalím, ukážem vám, čo sa nachádza vnútri a od vás chcem, aby ste mi dole do komentu napísali, ktorý produkt vás zaujal najviac. Rád si to pozriem. Takže, ja to odbalím. Vnútri by malo byť 5 krabíc. Ja si to položím, lebo je to veľké. A postupne tie krabice budem vyberať. Prvú krabicu, ktorú mám v rukách, je Adidas. Znova Adidas začína používať práve tieto ekologické obaly. Začínali od tej tretej najvyššej triedy a v tomto obale nájdeš už aj druhú najvyššiu triedu Adidas Predator .2FG. Častá otázka, častá žiadosť, aby som urobil unboxing a viac menej aj otestoval práve tento produkt. Takže poďme sa len pozrieť. Takže to je on. Toto je druhá najvyššia trieda z kolekcie Sapphire Edge. Sú to klasické Adidas Predator s tým, že už aj tá oblasť špičku má veľmi podobné črty práve s tou prvou triedou, takže na tento model sa fakt veľmi teším. Je to model v hodnote cca, ak sa nemýlim, 140 eur, je to štartovná cena. Ďalší model, ktorý tu mám, toto je zase pre fanúšikov Pumy, ak sa nemýlim, toto by mala byť tretia najvyššia trieda. Puma Ultra 3.4FG/AG, takže aj tento model od Pumy môžeš používať na umelú trávu, v prípade prírodný trávnik. Je to na tebe. Ide o kolekciu Flare Pack, čiže do takej fialovo-červenej. Vyzerá to takto. Skúsim zobrať tú druhú, ako ten model nevyzerá fakt zle. Vyzerajú nasledovne. Prvý pocit z nich mám celkom pozitívny. Viac mi pripomenajú skôr tú vyššiu triedu, nie produkt za 80 eur. Takže na tejto sa určite dôkladnejšie pozriem. Ešte takto vyzerá podrážka. Takže toto je jedno z veľkých prekvapení, teraz čo som odbalil. Idem ďalej. Pre fanúšikov Nike, toto je najnovšia kolekcia Dream Speed 5. Konkrétne Nike Mercurial Vapor 14 Academy. Takže, ako vyzerajú? Toto je tá najnovšia kolekcia. Hodnota tohto produktu začína na 80 eur. Za mňa ako nevyzerá zle. Môžete vidieť aj logo CR7. Najväčšia halúz je, že tento typ nosí aj Mbappé a má tam CR7 tiež. Čo už. Ale hneď na prvý dotyk. A mne sa zdá, že ten materiál je aj o niečo jemnejší ako u predchodcu. Ešte sa na tieto taktiež dôkladne pozriem, ale dotykovo pôsobia veľmi, veľmi dobre. Poďme ďalej. Ďalšia krabica, ktorá tu je, už možno z obalu viete, že pôjde o elitný produkt. Toto je Dream Speed, toto je model, ktorý má na nohách, ako som hovoril, Mbappé, Ronaldo alebo Vinicius. Poďme sa teda na ne pozrieť. Cenovka tejto krabice je 290 eur, je to štartovná cena. Takže ten model vyzerá takto. Toto je vnútorná strana a takto podrážka. Je to v podstate klasický Mercurial podrážka, čiže podpora rýchlosti a maximálneho zrýchlenia. Poďme teda na poslednú krabicu. A tá je. No a mám tu poslednú krabicu, možno už vidíte, že to pôjde o Adidas. Je to zároveň to prekvapenie, ktoré som spomínal. Takže ja toto dám dole. Asi už budete vedieť, že asi to budú tie predátorky, o ktorých som básnil na svojom Instagramovom profile Kopackovo. Ak ešte nemáš odber, tak dole nájdeš link. Určite sa pridaj, pretože jedny tieto kopačky dám do súťaže. A aj vďaka Eleven Team Sports poteším teda jedného z vás. Čo sa týka tej súťaže, rátam, že by to mohlo byť niekedy budúci týždeň. A celé to ešte upresním, len prosím, nepíšte mi správy, kedy to bude a ako dlho bude prebiehať. Všetko sa samozrejme dozviete. A ja vám ich ešte teda predstavím. Sú takéto krásnej černej krabici. Je to teda kolekcia Sapphire Edge, čiže do tej modrej je to bešnúrková verzia s tým, že by mali sedieť viac menej každému z vás. Obsahom balenia je aj obuvák, takýto plastový. A zároveň mala by tu byť aj taška, alebo vrecko. To vyzerá takto spredu s logom Predator a takto odzadu. Znova sa budem opakovať. Je sieťkované, takže super. Tak ešte taký sumár. Tá súťaž bude čoskoro. Jednému z vás teda zakúpim práve tieto predátorky. A ak sa podarí, možno ich aj osobne doveziem. Takže určite sleduj naďalej. Zároveň nezabudni hodiť aj odber sem na tento kanál, pretože tvoríme komunitu a už čoskoro dúfam aj tých 10 000. Takže tak. Toto bolo tých 5 párov kopačiek, ktoré mi prišli. Možno ich uvidíš už v nasledujúcich unboxingoch. Ak máš ešte nejaké otázky, kľudne ich smeruj ku mne na môj Instagram. Pokiaľ si nevieš vybrať ten správny model, znova smeruj to na môj Instagramový profil Kopackov. Rád ti pomôžem, poradím a vidíme sa teda pri ďalších videách. Díky za to pozeranie. Maj sa. Čus.